Hej, no čaute, vítame vás u nového videa. No zase točíme mojim zlatým psíkom. Hej, Bela, čakaj. Bela, stoj! Peťo, prestaň. Bela! Ahoj, toto takto vyzerá, Bela. No, poď, dobre. No, a čo, ideš teda, Do brany. Čakaj. Tam buď. Počka. No po zemi mi daj, Maťo. Jaj. Vieš, tak, daj si prístup tú loptu. No, Takto iba potiaľ. tak. No. Čo? A takto stiahni a takto. No, dobre. Juj, ty kokos. Ktorý ti dostal chudák. Maťo, ja ti to ukážem, daj, rýchlo. Však ja viem. Čakaj, čakaj. Stoj. Do. Krásna veľká. Počkajte, ideme nájsť pingpongovú loptičku, ok? No, pozrite na našeho psa. Môj kamoš Peťo vyhodí tenisovú loptu. No poď, daj poď. No Peťo, poď. Dobrá. Chytila. Peťo, dáš? Kamo. Pozerajte, ako je chytiť. Kamo, ona čo robí? Bela. Dobrá. Chytila. Poďme si nahrávať. Joj. No poď. Točíme. Nie, sorry. Aj, pusti. Pusti. Bože, im nedajú duby. Hej, daj. Pozeraj sa, jak natáčame. Poď. Pusti, dobrá, pusti. Pusti. Ukážem jej, čo? Čakaj, Bela, fuj, Bela. Bro, zle to drží, daj. Peťo chodí na hokej, on to vie. Joj. Joj. Bela, pusti. Dobrá? Kamo, ok, mám Bela. Zahraj.